Politické a sociálne pomery v Uhorsku na začiatku 19. storočia boli veľmi komplikované. Po odhalení a potlačení sprisahania uhorských Jakobínov a v dôsledku vojny Rakúska s revolučným Francúzskom zavládol v krajine teror a začalo otvorené presadzovanie konzervatívnych a protiosvietenských myšlienok. Každý prejav slobodného myslenia bol tvrdo potláčaný, zahraničná tlač bola prísne cenzurovaná a domáci tlačový prejav výrazne obmedzený. Cisár František I nebol úspešný v bojoch proti Napoleónovi. Rakúske vojská spočiatku bojovali spolu s ruskými jednotkami v severnom Taliansku, no kvôli nezhodám medzi Františkom a ruským cárom Alexandrom I sa ruské vojská stiahli. Následne sa Rakúsko spojilo s Anglickom a Ruskom, ale ani toto spojenectvo nebolo úspešné. Napoleon obsadil Viedeň a časť západného Slovenska vrátane miest Bratislava a Trnava. Bitka pri Slavkove na južnej Morave skončila porážkou spojencov. Mierová zmluva s Rakúskom bola podpísaná koncom decembra v Bratislavskom primaciálnom paláci. Následkom vojenských porážok sa cisár František vzdal titulu nemeckého cisára a založil nové rakúske cisárstvo, pričom sa stal rakúskym cisárom a uhorským kráľom. Ďalší pokus o vojnu proti Napoleónovi skončil opäť neúspechom. Francúzi obsadili Viedeň a západné Slovensko, pričom Bratislava bola dlhodobo ostreľovaná a mesto ťažko poškodili požiare. Následne zhorel aj Bratislavský hrad. Rakúsko bolo nútené stať sa Napoleónovým spojencom a cisár František musel vydať svoju dcéru Máriu Luizu za Napoleóna. Po neúspešnom Napoleónovom ťažení v Rusku sa však situácia zmenila. Rakúsky kancelár Metternich využil príležitosť a Rakúsko sa pripojilo k protinapoleonskej koalícii. Po Napoleónovej porážke získalo Rakúsko významnú úlohu na Viedenskom kongrese, ktorý nastolil nový konzervatívny poriadok v Európe, no nedokázal zastaviť postup liberálnych myšlienok a nacionalizmu.